Milí priatelia, to, čo spáchala Zuzana Čaputová nevymenovaním Rudolfa Huliaka do funkcie, je pošliapaním parlamentných volieb a pľúvanec do tvári desiatok tisíc občanov, ktorí ho krúžkovali. Títo občania rozhodli, že si neželajú progresívcov v čele štátu, vrátane ich ekofašistickej politiky. A teraz sa Čaputová ako jedna z líderiek progresívneho Slovenska rozhodla, že bude ignorovať demokratickú vôľu ľudí a kvôli svojej extrémnej progresivistickej ideológii odmietne nominanta Slovenskej národnej strany. Len pripomeniem, že to isté plánovala urobiť so mnou, ak by som bol navrhnutý ako minister zahraničných vecí, lebo mám iné názory, ako má ona. Čo tam potom, že ma volilo 220 000 ľudí? Čo tam potom, že Smer, Hlas a Slovenská národná strana vyhrali voľby? Liberálnych fašistov také veci ako voľby a demokracia zjavne vôbec nezaujímajú. Oni majú svoju extrémnu ideológiu a buď ju príjmeš, alebo ťa odpracujú. To čo má byť? Povedzte mi potom, na čo sú voľby? Keď má slnečkárska extrémistka kádrovať ľudí, ktorých si zvolil národ? Kde zobrala právo niekoho politicky zarezať? Sme parlamentná demokracia. Rozumiete, čo to znamená, vážená? Ešte raz. Čaputová spáchala zločin proti demokracii. Ona si nemôže dovoliť nevymenovať ministra kvôli jeho názorom, nech sú akékoľvek. Bude taká nevzdelaná, že to nevie, alebo je taká arogantná, že úmyselne porušuje ústavu. Ako si takéto niečo môže dovoliť politická mŕtvola? Že ju hanba nefacká. Spamätajte sa, pani Čaputová. Vy týmto urážate väčšinu Slovákov, likvidujete demokraciu a vysmievate sa voličom ako posledný mafián. Váš liberálny džihad proti Huliakovi je trápny a úbohý. Za toto ešte zaplatíte. Svojim mafiánskym rozhodnutím ste vyhlásili vojnu Slovákom.